Milé sestry, milí bratia, vážení hostia, prajem vám všetkým dobrý deň. Včera sme na tomto mieste tu otvorili slávnosť pod názvom Šenšel napriek všetkému s biblickým podtextom Trstinu nalomenú nedolomy a tlejúci knôt neuhasí, konanej pri príležitosti 135. výročia narodenia Ľudovita Šenšela, 102. výročia vydania slovenskej štylistiky a 105. výročia posvetenia tohto chrámu. Určite tí, čo tu boli, aj napriek tej zime, ktorú sme absolvovali, sme si domov odniesli úžasný umelecký zážitok. Dnes chceme v našom programe pokračovať slavnostnými službami Božími, na ktorých si tiež chceme pripomenúť seniora Ľudovita Šenšela. Spomenieme nielen to, že sa zaslúžil o výstavbu tohto kostola a fary, taktiež zborového domu v Liptovskom Hrádku, ale spomenieme aj to, že pracoval vo zväze protifašistických bojovníkov počas Slovenského národného povstania. Podieľal sa aj aktívne teda v Trnosiu, ktorého 125. výročie si tohto roku pripomíname. A verím, že ak budeme dobre počúvať, tak sa určite niečo dozvieme aj zo súkromia rodiny. Každým rokom je nielen tu v Porúbke čoraz menej tých, ktorí Ľudovita Šenšela osobne poznali. Takže o jeho živote a jeho pôsobení sa len sporadicky dozvedáme niečo od jeho súputníkov. Zdrojom informácií pre nás je predovšetkým už len dostupná literatúra. Preto je veľkým požehnaním, že včera sme tu spoločne mohli vydať na cestu tretie vydanie faksimile, čiže nezmenenej podoby slovenskej štylistiky, ktorú v roku 1921 napísal pre potreby slovenských študentov. Prišiel medzi nás generálny biskup Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku, brat Ivan Elko, konseniorka Liptovsko-Oravského seniorátu, sestra Katarína Hudáková, seniorálny dozorca Liptovsko-Oravského seniorátu, ktorý je súčasne aj riaditeľom akciovej spoločnosti Trnosius. Veľmi si vážime, že prišli medzi nás aj zástupcovia rodiny po seniorovi Ľudovitovi Šenšelovi, kde najstaršou členkou je sestra Viera Šenšelová. Sú medzi nami zástupcovia cirkevného zboru Liptovských Hrádok, Liptovský Ján a iných zborov z okolia. Zástupcovia mesta Liptovských Hrádok, zástupcovia akciovej spoločnosti Agria Liptovský Ondrej. Prišli a veľmi sa tešíme, že tiež tu môžeme privítať aj aktívnych činiteľov z našej obce, zástupcov obecného úradu, urbárskeho pozemkového spoločenstva, organizácie Zväzu protifašistických bojovníkov aj hasičského zboru. V mene cirkevného zboru Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania Liptovská Porúbka vás na tejto pôde srdečne vítam. A nemenej srdečne vítam aj vás ostatných, ktorí sme tu prišli, aby sme spoločne oslavovali predovšetkým toho, ktorý nad všetkým, čo konali v minulosti naši predkovia a teraz konáme my, neustále bdie a pomáha nám. Je tou skálou, na ktorej môžeme s dôverou stavať svoje životy. Tak teda vítajte a všetkým vám prajem požehnaný čas.
Hospodine mocnosti, aké sú milé Tvoje príbytky, duše nám túžia, báž prahnú po Tvojich stánkoch a srdcia nám plesajú v ústretí Tebe, Bohu živému. Blahoslavení sú všetci, čo prebývajú v Tvojom dome, lebo na veky ťa chváliť budú. Blahoslavený je človek, ktorý má na mysli cesty do chrámu. Jeho sila je v Tebe, Pane veko. Dopraj nám, aby sme ťa vedeli a mohli primerane oslavovať v pozemských chrámoch. A v spasení daj nám prebývať u Teba v nebeskom stánku na veky veko.
dnešné sveté sviatočné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 4. kapitole. Žena povedala Ježíšovi, vidím, Pane, že si prorok. Naši otcovia vzývali Boha na tomto vrchu, ale vy hovoríte, že v Jeruzaleme je miesto, kde treba vzývať Boha. Odpovedal jej Ježíš, ver mi, žena, že prichádza hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete vzývať Otca. Vy vzývate, čo nepoznáte, my vzývame, čo poznáme, lebo spasenie je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú vzývať Otca v duchu a v pravde. Veď aj Otec takýchto ctiteľov chce mať. Boh je duch a tí, čo ho vzývajú, musia ho vzývať v duchu a v pravde. Žena mu povedala, viem, že prichádza Mesiáš, ktorý sa volá Kristus. Keď ten príde, oznámi nám všetko. Riekol jej Ježíš, ja som to, ktorý rozprávam s tebou. V mene Boha, Otca, Syna a Svätého Ducha. Amen. Ešte raz aj ja vám prajem dobré ráno, milí moji sestry a bratia. Som veľmi rád, že ste ma pozvali do tejto veľmi milej komunity. Chcel by som teda pozdraviť všetkých tých oficiálnych hostí, ktorých vítala sestra zborová dozorkyňa i vás, domácich viery z Liptovskej Porúbky. Včera i dnes máme dva skvelé dni pri krásnych a silných príležitostiach a
Ja chcem dnes zvestovať Božie slovo v tomto zhromaždení, ktoré budem citovať z prvého listu apoštola Petra z 2. kapitoly. Apoštol Peter píše: Keď ste už zobliekli všetku zlosť, všetku falošnosť, pokrytectvo, závisť a všetko ohováranie, ako práve narodené nemluvniatka, túžte po duchovnom čistom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie, keďže ste už okúsili, že Pán je dobrý. Pristupujte k nemu, živému kameňu, ľuďmi zavrhnutému, ale Bohom vyvolenému a vzácnemu. A aj vy sami ako živé kamene budujte sa na duchovný dom, sväté kňazstvo, aby ste prinášali duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Amen. To sú slova svätého písma. Drahé sestry a bratia v Pánovi Ježišovi, ak náhodou od koho si dostanete otázku, kto sú tie najväčšie osobnosti evanjelickej cirkvi v 20. storočí, môže vám napadnúť mnoho mien, ale prosím vás, na dve určite nezabudnite. Nezabudnite na rodáka z podpolianskej Očovej, seniora Ľudovita Šenšela, ktorý by uplynulý štvrtok sa dožil 135 rokov. A nezabudnite na rodáka zo slovensky hovoriaceho srbského Kulpínu, architekta Milana Harminca. Premýšľal som nad tým, ako týchto dvoch ľudí, ich osobnosti a ich ľudské údely vyjadriť a charakterizovať. A nech mi je odpustené, že uvediem trošku takú banálnu ilustráciu. Oni sa mi podobajú na turistu, ktorý tu nabrázdi vaše liptovské kopce alebo doliny a má na chrbte batôžok a z toho batôžku zázračne stále vyťahuje nové a nové veci. Jedlá, nápoje, ovocie, keksíky, oblečenia, aj všelijaké také voľnochvíľové kratochvíle, až sa čudujeme, čo všetko sa do toho batôžku zmestilo. A toto mi pripomína i Šenšela, i Harminca. Obidvaja, až mi osobne nad tým doslova rozum zastavuje, obidvaja prežili akoby tri ľudské životy. Akoby sa podobali na také batôžky, z ktorých vyťahujete stále a stále a stále nové veci a akoby to nemalo dna a akoby to nemalo hranic. Koľko toho obsiahli? Šenšelové aktivity siahali od duchovno-pastierských povinností, seniorských povinností, mal učiteľský rozmer, jazykovo-odborný rozmer, literárny, redaktorský, vydavateľský, manažerský, plnil politické poslanie až po skúsenosť martíria po nástupe komunizmu. A Harminc? Iba na Slovensku bol autorom 171 projektov budov, mnohé z nich mali európsku kvalitu a význam, kreslil ich v dobe, keď ešte za architektov nepracovali počítač. A medzi tými 171 budovami bolo 108 kostolov. Človek nad tým stojí v úžase. A potom vo chvále a vďake Bohu za týchto dvoch gigantov. A to tretie, napokon si uvedomíme, že aj ja, ty v tomto svete máme nejaké svoje miesto a svoje poslanie. A keď človek pozerá na Šenšela či na Harminca, uvedomí si, aj ja chcem byť verný, tvorivý, svedomitý, neúnavný, trpezlivý. A ich osudy sa pretli tu v Liptovskej Porúbke. Pred 105 rokmi bol posvetený kostol podľa projektu architekta Harminca.
iniciátorom a svedkom celého tohto bol Šenšel, ktorý potom v tomto kostole bol po celý život farárom a seniorom. O tomto všetkom dnes určite budeme veľmi veľa počuť. Ja by som chcel predovšetkým však kázať Božie slovo. Pre touto kázňou som čítal úryvok z prvého listu apoštola Petra z 2. kapitoly a treba sa mi priznať, že som ho nejako špeciálne pre túto príležitosť nevyberal. Vy, ktorí pravidelne chodíte na služby Božie, viete, že práve tento úryvok sa číta v liturgickom čítaní ako epištola práve dnes na prvú nedeľu po Veľkej noci a táto nedeľa podľa tohto textu dostala aj svoj klasický liturgický názov Quasimodo Geniti, nemluvniatka. Ako teraz narodené nemluvniatka, túžte po duchovnom čistom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie a tak ďalej. Ale okrem tohto Petrovho textu sme počuli v úvodnej liturgii v podaní sestry konseniorky aj úryvky z 27. žalmu. To je dôležité, pretože rodina Šenšlovsko-Jurášovská, ako oni vedia a zrejme to viete aj mnohí, vy ten žalm považovala za svoj rodinný žalm. A ja som si uvedomil, že ten žalm 27., prosím vás, nájdite si večer chvíľku času a prečítajte si ho celý, možno aj dvakrát v pokoji doma. Ten žalm 27. a kázňový text z prvého listu Petrovho z 2. kapitoly sú navzájom vo zvláštnom napätí a zároveň tvoria aj zvláštnu jednotu. A ja by som chcel práve nad týmto v tejto kázni chvíľu premýšľať. Tak 27. žalm, keď ho čítame, uvedomujeme si, že žalmista tu veľmi racionálne hovorí o tom, čo je pre neho v jeho viere v Boha najkrajšie, najsilnejšie, najdôležitejšie. Skúste si aj vy v duchu na to odpovedať. Ak by vám kolega v práci dal otázku, počuj, ja viem, že ty si kresťan, čo je pre teba v tvojej viere v Boha to najkrajšie a najsilnejšie a najdôležitejšie? Žalmista akoby stál pred nejakou porotou, pred nejakým publikom a akoby dostal práve túto otázku. Povedz, čo to je? A žalmista postupne povie 5 vecí, ktoré v tom žalme krásne môžeme sledovať. A tá prvá je akoby najkľúčovejšia. Keď poviem, čo to je, modernému človeku sa to možno bude zdať trošku prestrelené alebo pritiahnuté za vlasy. Ale my žalmistu chápeme. Čo je toto úplne kľúčové a najdôležitejšie pre neho? Hovorí, môcť bývať v dome Hospodinovom po všetky dni svojho života, vidieť láskavosť Hospodinovu a kochať sa v jeho chráme. Žalmista tu hovorí ako starozmluvný človek, pre ktorého vrcholom viery v Boha bolo to, že je prítomný v Jeruzalemskom chráme, kde nepretržite desiatky kňazov a levítov prinášali obete Bohu a takto uctievali Boha. Starozmluvný človek Boha nevedel uctiť nejako ináč a lepšie ako prinášaním obetí v Jeruzalemskom chráme. A žalmista hovorí, byť účastný každý deň svojho života tohto pohľadu, ako kňazi a levíti prinášajú obete Bohu, tak toto je jediné, čo budem žiadať od Hospodina, to najväčšie. A v tom zaznie akoby druhá otázka.
na žalmistu. Počuj, a nemyslíš, že to je príliš také pasívne a príliš také formálne, že stáť tam niekde na nádvorí Jeruzalemského chrámu a sledovať, ako kňazi a levíti prinášajú obete? A žalmista v tej chvíli odpovie, v mojom srdci sa stále ozýva Boží rozkaz a Božia úloha, citujem zo žalmu, hľadajte moju tvár, pýtajte sa na Boha, túžte po Bohu, poznajte Boha a toto ja robím, hľadám Božiu tvár. Ja nechcem byť iba pasívny účastník bohoslúžby. Môj každodenný život má aj tento aktívny rozmer. Ja hľadám Božiu tvár. A v tom sa z publika ozve tretia otázka. Provokatívna, možno. A nezdá sa ti, že je to príliš úmorné? Keď ty hľadáš akúsi podobu a obraz a charakter Boha, ktorého nemožno odfotografovať, dotknúť sa ho alebo zvážiť ho, je neviditeľný. A žalmista odpovedá, že jeho hľadanie Boha to nie je iba jednosmerná aktivita od neho k Bohu, to nie je iba úmorná práca a pýtanie sa. Ale že Boh s ním hovorí ako prvý. Boh je prvý, ktorý nadväzuje so žalmistom rozhovor a Boh si počína ako učiteľ, ktorý hovorí k svojmu žiakovi. Citujem zo žalmu, vyuč ma, Hospodine, svojej ceste. Toto žalmista zažíva ten aktívny prístup Boha k nemu, nie len žalmistu k Bohu. A potom zazní štvrtá otázka. No, milý žalmista, keď ty Boha hľadáš a keď on k tebe hovorí, znamená to potom, že medzi vami sa odohráva nejaký vzťah? A ako ten vzťah vyzerá? Čo je pre ten vzťah charakteristické? A žalmista na túto otázku odpovie na niekoľkých miestach vo svojom žalme, napríklad na mieste, kde hovorí, keby ma aj otec a matka opustili, Hospodin sa ma zaujme. Žalmista jednoducho povie, že Boh naplnil to spoločenstvo medzi sebou a žalmistom láskou. Boh je milujúci a jeho láska je absolútna. Dá sa s ňou počítať vo všetkých mysliteľných aj nemysliteľných životných stavoch. A napokon prichádza piata, posledná otázka, akoby skúška ohňom. Publikum povie žalmistovi, och, to, o čom rozprávaš, je duchaplné, zaujímavé, dobre sa to počúva, ale vieš, ako to je na svete, raz príde smrť, a je koniec aj tvojmu rozprávaniu o Bohu, je koniec tvojej viere, je koniec úplne všetkému. Všetko sa vyparí ako dym. A žalmista odpovie, a túto jeho odpoveď môže pochopiť iba ten, kto zdieľa tú istú vieru ako žalmista a tú istú skúsenosť ako žalmista. Žalmista povie, ja som poznal Boha ako neotrasiteľného uprostred všetkého, čo je pominuteľné. Áno, aj svet, aj ja, aj všetko je pominuteľné, ale ja som Boha poznal ako neotrasiteľného. Žalmista hovorí, Boh je pevnosťou života. Keby aj všetko sa pominulo, ja cítim, že mu stále patrím a on má nado mnou posledné a rozhodujúce slovo. Žalmista končí žalm vyznaním. Predsa len verím, že uzriem Hospodinovú láskavosť v krajine živých. Boh má nado mnou posledné slovo. Toto je stručne obsah 27. šenšelovského žalmu.
A my ten žalm čítame dnes ako kresťania a pri tom čítaní si uvedomíme, že so štyrmi vecami sa v tom žalme vieme stotožniť. A s jednou sa stotožniť nevieme. Tie štyri, s ktorými sa stotožniť vieme, tie môžeme vymenovať akoby odzadu. Stotožňujem sa s tým, že aj ja verím, že Boh má nado mnou posledné a rozhodujúce slovo. Nie je to smrť. Je to Boh, ktorý má nado mnou posledné a rozhodujúce slovo a v Ježišovi mi daroval večnosť. A potom sa so žalmistom stotožňujeme v tom, že medzi nami a Bohom je spoločenstvo. A to spoločenstvo je naplnené láskou. Boh nám dokázal, že je láska a tým dôkazom Božej lásky je Kristov kríž. A stotožňujeme sa so žalmistom s tým, že sme presvedčení, že Boh s nami hovorí. Boh v moci Ducha Svätého sa nám aktívne prihovára a vyučuje nás. On nie je pre nás iba nejaký otáznik, nejaké tajomstvo, nejaká hádanka, niečo neurčité. Boh s nami aktívne komunikuje v moci Ducha Svätého. A so žalmistom sa stotočňujeme aj v tom, že za svoju takú aktívnu úlohu a životné poslanie považujeme pýtať sa na Boha a hľadať ho. Nechceme byť iba pasívnymi účastníkmi nejakých ceremónií, ale chceme ho aktívne v našom každodennom živote hľadať. A prichádza to posledné, v čom sa so žalmistom nemôžeme a nedokážeme stotožniť. Žalmistov názor, že tým najväčším, čo človek môže robiť, je deň čo deň hľadieť na to, ako v Jeruzalemskom chráme prinášajú kňazi a levíti obete Bohu. Zajedno preto, že žiadny jeruzalemský chrám a obete už neexistujú, ale za ďalšie preto, že veríme, že poslednou a dokonalou obeťou, po ktorej už žiadna iná nemá význam, bola obeť Pána Ježiša Krista. Táto prvá vec, ktorú žalmista menuje, tá už stratila význam pre kresťana. A otázka znie, že či to miesto po nej zostalo prázdne, alebo či ho zaplnilo niečo iné a nové. A o tom by mala byť dnešná kázeň. Konečne som prišiel k pointe. To niečo nové a iné, čo je pre kresťana dôležité a kľúčové, existuje a píše o tom v prvom liste apoštol Peter v 2. kapitole. Citujem niektoré Petrove vety. Túžte po duchovnom čistom mlieku, aby ste ním rástli. Pristupujte k Ježišovi. On je živým kameňom. A vy sami ako kamene prikladajte sa k tomuto kameňu a budujte sa. Budú to vaše duchovné obete. Apoštol Peter nám tu hovorí jednoduchú pravdu. Ak pre starozmluvného človeka tým vrcholom viery bolo sledovať kňazov a levitov, ako prinášajú obete v Jeruzalemskom chráme, tak pre kresťana je najväčším a najdôležitejším, keď poznáva Ježiša, Ježišovu osobu, Ježišovo dielo, Ježišovo slovo. Keď s Ježišom má osobné spoločenstvo, keď v Ježišovi Kristovi rastie, toto chce Peter povedať, keď rastieš v Ježišovi Kristovi, to je to najdôležitejšie. Keď sa ako kameň kladieš na kameň, ktorým je Ježiš Kristus, to je to najdôležitejšie. Proste ako kresťania nie sme iba
konzumentmi nejakých pravd a učenia a tradície, ale ako kresťania sme spojení s neviditeľnou a reálnou osobou Ježiša Krista a od nej príjmame, po nej túžime. Ona nás nesie. S ňou sme spojení. Kristus nás vyučuje, miluje, zachraňuje pre večnosť. Pán Ježiš v jednom podobenstve hovorí, ja som vinný kmeň a vy ste tie ratoliestky, ktoré z neho vyrastajú. Toto je kľúčové. Ja ako kresťan nie som iba konzumentom nejakého učenia, ale som aktívne krstom, večerou pánovou, modlitbou, nasledovaním, spojený s Kristom a Božie slovo mi hovorí, že mám v ňom rásť a budovať sa v ňom, to je pre mňa kľúčové. A tak ja prajem i tomuto miestu, Božiemu chrámu v Liptovskej Porúbke, ktorý na sebe nesie túto šenšelovsko-harmincovskú tradíciu, aby toto miesto bolo miestom, kde ak ľudia budú prichádzať, tak im tu bude ponúkaný živý Ježiš Kristus. A budú pozývaní, aby v ňom rástli, aby sa v ňom budovali, aby sa na Krista stále pýtali, dávali sa viesť Kristom, prežívali Kristovu lásku a boli v nej ubezpečení. A otváral sa im pohľad na večnosť s Kristom. Stížme sa k modlitbe. Drahý Pane Ježiši, ďakujeme Ti za tento deň a za túto slávnostnú príležitosť. Ďakujeme Ti za osobnosť Ľudovíta Šenšela, za to životné dielo, nad ktorým stojíme v úžase a nechce sa nám veriť, že do jednej bytosti a do jedného ľudského osudu sa zmestilo až toľko aktivít, ktoré vychádzali z Teba a smerovali k Tebe. Veľmi Ti za neho a za celé jeho dielo, za celú jeho rodinu ďakujeme. A ďakujeme Ti za tento chrám. Ďakujeme Ti za to, že už 105 rokov Ty dovoluješ, aby bol miestom, kde môže prebiehať kresťanské formovanie ľudských duší a ľudských bytostí. A my Ťa prosíme, aby stále tento chrám zostával miestom, kde keď ľudia vstúpia, tak budú priamo vťahovaní do toho, aby Teba poznali, aby Teba ctili, aby v Tebe rástli, aby v Tebe boli budovaní, aby prežívali istotu Tvojej lásky a fakt, že Ty máš nad nimi posledné a rozhodujúce slovo a že Tebe patrí až na večnosť. Daj, aby ľudia, ktorí z tohto miesta budú vychádzať, tak vychádzali do sveta ako Tvoji učeníci, ako soľ tejto zeme a svetlo tohto sveta. Prosíme Ťa, Pane Ježiši, Ty to urob mocou Svätého Ducha, aby celé zvestované slovo a sviatosti a spoločenstvo práve k tomuto smerovalo. Ako teraz narodené nemluvniatka, prijímajte duchovné mlieko, aby ste rástli. Nech je toto miesto miestom vzácného a požehnaného duchovného rastu v Tebe, drahý Pane. Za všetko Ti ďakujeme, chválime Ťa a vkladáme sa do Tvojej ruky. V Tvojom mene spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I nevôd nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen.
Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky veku. Amen. Toto bol fantastický hlások. Tam je! Myslel som najprv, že to je brat seniorálny dozorca, ale... Tak ťa pozdravujem, budeš môj kamarát. Tak. Príjmite požehnanie, sestry a bratia. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo darov Svätého Ducha nech je so všetkými nami. Amen. Žehnáme dnes, Pane, pilné, drahé dlane, duše obetivé, vierou v Teba živé, čo chrám tento milý niekdy vystavili, kým Ty v svojej moci bol s im na pomoci. Buď Ti za to chvála i čest neskonalá, že si uviedol znova ľud svoj do domova, kde žiaľ možno zložiť chorej duši ožiť, obísť hriechu more a nájsť cestu hore. Bože, daj i ducha, keď sa slovo slúcha, rásť vo viere stálej a chrám stavať ďalej. Ten chrám duši praví, národ obetavý, čo sa dvíha v cnosti, žijúc v budúcnosti. Tak nech miesto máme raz i v nebies chráme. Amen. Bratia a sestry, dostala som tu príležitosť organizátorom, aby som sa vám mohla opäť prihovoriť. Tak som si niečo napísala, predovšetkým sa to bude vzťahovať k tomuto Božiemu stánku. Vždy v prvú nedeľu po Veľkej noci si v našom zbore, ako tu už bolo povedané, každoročne pripomíname slávnosť prvého posvetenia tohto evanjelického chrámu. Tiež tu už bolo povedané, že dnes je to po 105. krát. Prvýkrát si naši veriaci v tejto obci sa stretli pri slávnosti posvetenia chrámu 7. apríla 1918. Tento stánok Boží je postavený na mieste, kde stála v minulosti v poradí druhá modlitebňa veriacich Porubčanov. V noci z 10. na 11. júla 1904 našu obec zachvátil požiar, pri ktorom veľká časť Porubky ľahla popolom, a požiar samozrejme neminul ani spomenutú modlitebňu. Jej jediná podoba sa údajne zachovala na obraze porubčanskej maliarky Anny Naďovej. Nie je žiadnym tajomstvom, že Porubka do roku 1912 patrila do zboru v Liptovskom Jáne.
V kronike cirkevného zboru Liptovský sa môžeme dočítať, že v Jáne v roku 1907 zhorel kostol. Preto chceli postaviť nový, samozrejme. Robili zbierky, no Porubčania im už vtedy príspevok na jeho výstavbu poskytnúť odmietli, pretože už vtedy hovorili, že oni si postavia svoj vlastný kostol. A tak sa stalo, že základný kameň k výstavbe kostola v Liptovskej Porubke bol položený 9. mája 1914. Do dnešného dňa sú pod ním uložené pamätné listy a krátka história o vtedajšom stave cirkvi v našej obci. Projekty, tiež tu bolo spomínané, že vyhotovil známy to architekt aj na Liptove, Milan Michal Harminc. Kostol má šírku 14,5 metra a dĺžku 23 metrov. Harminc ho naprojektoval v neorománskom slohu s pôdorysom v tvare kríža s neorománskymi oknami so stredovým stĺpikom. Vysokú väžu riešil na spôsob francúzskych hradných väží s malými bočnými väžičkami pri ihlancovej streche. Staviteľom bol Jan Kroner z Ružomberka. Tento sa zaviazal stavbu dokončiť do 31. októbra 1914. Ak sledujete tie dátumy, čo som hovorila, základný kameň položený 9. máj 1914, predpoklad ukončenia 31. október 1914, 6 mesiacov. Vypukla však Prvá svetová vojna a tak sa práce oneskorili. Pre rôzne komplikácie pri stavbe Jan Kroner od prác odstúpil a Porubčania si museli pomôcť sami. Z historických materiálov sa dozvedáme, že po obede 12. septembra 1915 ozdobili chrámovú väžu krížom a na pamiatku reformácie 31. októbra 1916 na väžu pribudli hodiny. Celá stavba kostola bola predbežne vyčíslená na niečo cez 94 000 korún. Vojna však financovanie skomplikovala a zmenila aj hodnotu peňazí a tak sa stavba nakoniec vyšplhala na niečo cez 178 000 korún. Boli to predovšetkým zbierky domácich, aj cez polných, mimoriadná daň, ktorú cirkevníci sa rozhodli akože zaplatiť, ale aj zisk z predaja dreva z cirkevnej hory, ktoré vlastne pokryli všetky výdavky súvisiace s výstavbou kostola aj fary. 4 strieborné svietniky, ktoré darovala Porubčanom Kochanovská cirkev z Trenčianskeho seniorátu v roku 1914, nám dodnes pripomínajú obdobie výstavby kostola, pretože zdobia oltár aj dnes. Súčasťou kostola pri jeho vysvetení bol aj zvon uliaty na pamiatku požiaru 1829 zničil celú obec. V roku 1929 boli dokúpené k tomuto zvonu ďalšie 2 zvony. Orgán sa prvýkrát rozozvučal na zjavenie Krista Pána mudrcom 6. januára 1920. Oltár je masívny, tehlový. Existuje dôkaz, že prvý obraz na oltári znázorňoval príbeh Ježiša s apoštolom Petrom, ktorý je opísaný v Evanjeliu podľa Matúša pod názvom Ježiš chodí po mori a znázorňoval, ako Ježiš dvíha Petra z vody. Tento obraz si údajne po smrti Ľudovíta Šenšela vyžiadal jeho autor vrátiť. Dnes zdobí oltár obraz od domácej maliarky Anny Naďovej a znázorňuje Ježiša po vzkriesení pri stretnutí s Máriou Magdalénou. V ten istý deň ako kostol bola posvetená aj budova fary,
ktorá bola dokončená 15. júna 1915. Dnes si pripomíname 105. výročie posvetenia tohto chrámu a mne nedá nespomenúť opäť, čo sa o tejto udalosti písalo v čase jeho posvetenia v cirkevných listoch vydávaných vo vydavateľstve Tranosius. Citujem. Táto pred 6 rokmi osamostatnená, teda najmladšia cirkev Liptovského seniorátu, prekonajúc všetky ťažkosti a prekážky zapríčinené vojnou, dokončila stavbu ešte pred vojnou započatú a oddala teraz novú svätyňu vznešenému určeniu. Posviacku vykonal z poverenia biskupa Geduliho senior Liptovský Ján Šimkovic. Bol jasný, teplý deň jarný. Sromaždili sa na slávnosť veľké zástupy veriacich z celého okolia. Liptovskí farári boli všetci, až na ťažko chorého Bockého, nemocou doma zadržiavaného doktora Jána Lajčiaka. Učiteľovi svetských hodnostárov niekoľko. Po vykonanom posvedzujúcom obrade mal kázeň v chráme Vladimír Čobrda. Von z chrámu Julius Hečko. Spev sprevádzal hrou na harmonium Martin Ježo, učiteľ východňanský. Orgán nebolo možno pre nedostatok materiálu zaopatriť. Ochota, akú preukazovali údovia novej cirkvi pri osamostatnení, pri stavbe fary, kostola, veže, zaslúži si uznanie. Toľko z citátu. Vtedajší zborový farár Ľudovít Šenšal, za pôsobenia ktorého sa tento kostol staval, o slávnosti jeho posvetenia vo svojom životopise píše nasledovné. Posviacka bola povznášajúca. I keď v Liptove začiatkom apríla nebýva pohoda, tento raz slniečko radosne svietilo a veľký zástup ľudu prespolného po posviacke mohol sa rozsadiť na lúkach za váhom. Niejednému sa tak zdalo, že už len Pán Ježiš, ktorý si telačný zástup chyboval. Však sú to prekrásne a vznešené vyznania. Ja dnes si môžem len želať a prosiť Pána Boha, aby spomienka na tieto udalosti zotrvávala v mysliach Porubčanov a posilňovala ich v zachovávaní viery. Aby sme dokázali odovzdávať posolstvo našich predkov ďalším generáciám tak, ako to urobili tí, ktorí stavali tento chrám. Ďakujem za pozornosť. Milý brat biskup, milé predsedníctvo Liptovsko-Oravského seniorátu, milé predsedníctvo cirkevného zboru v Liptovskej Porúbke, milí bratia a sestry, milí hostia, dovolte mi za cirkevný zbor v Liptovskom Hradku sa vám prihovoriť niekoľkými slovami, lebo Liptovský Hradok bol donedávna dcérou cirkvou práve Liptovskej Porúbke. A tak, ako sa Liptovská Porúbka postupne pred 100 rokmi oddelila od Liptovského Jána, tak my sme teraz najmladší cirkevný zbor, ktorý nemáme ani 10 rokov. A tým, že sme takto spoločne vyrastali, tak sme neuveriteľne spolu prepojení, a to jednak cez našich duchovných predstaviteľov, ale aj ľudia medzi sebou navzájom. Je pre nás veľkým požehnaním, že aj v tejto chvíli to prepojenie trvá, lebo naši zboroví farári Miško Belani a Anička Belani sú manželia a jeden slúži pre jeden cirkevný zbor a druhý pre druhý cirkevný zbor. A dokonca teraz budeme administrovaní spoločne práve Miškom Belaním. A rovnako mi nedá spomenúť to, že
Naše cirkevné zbory boli prepojené aj cez brata farára Macka, kde doteraz Marienka Macková medzi nás chodí a spoločne môžeme spolu zdieľať všetky tieto veci. A v neposlednom rade je tu ten veľký duchovný odkaz brata seniora Šenšela, že dodnes sa môžeme stretávať s jeho deťmi. Teda deťmi už nie, lebo brat doktor Šenšel už zomrel, ale s vnúkmi a s ďalšími rodinami. A ja mám teraz takú veľkú úlohu v cirkevnom zbore, lebo vždycky na začiatku mám tú príležitosť vítať všetky a hneď zo začiatku predať to maximum lásky toho, že sa teším, že ste prichádzali. A keď vôjde sestra Vierka Šenšelová alebo Ivan Šenšel, svetlo sa nám rozsvieti. Je to radosť, je to niečo neskutočné, pretože že je to tá duchovná sila, ktorá neustále prúdi. A keď sa vrátim k tomuto chrámu, to je jeden veľký obrovský odkaz, ktorý neustále hovoríme aj našim mladým, že v čase, keď bola vojna, tak kostol vznikol v priebehu niekoľkých mesiacov. A my teraz, a to mnohí ľudia predávali svoje živobytie, kravy, voly a podobne, aby mohli dostavať kostol, ale ono by sa to zdalo, že preto, aby to bol kostol ako nejaká hrdosť. Ale ja vnímam, že vtedy to bola nutnosť. Oni to cítili, že si predstavte, že dnes by som ja predal svoje auta preto, aby sme dokončili chrám. To je postoj viery vtedajších ľudí, ktorí odozdávali. A to je niečo, čo máme nasledovať, lebo v súčasnosti vedieme drobné spory, že či zvýšime cirkevný príspevok o 10 eur. My by sme mali predávať svoje auta, pretože že vtedy ľudia vnímali, že Boha potrebujú k životu. Kostol nepotrebovali ako oslavu, ako niečo veľkolepé, aby sa hrdili pred ostatnými obcami, aké to s tým Jánom bolo také otázne, ale cítili to ako vnútornú potrebu. A tak aj v tejto chvíli sa teším do budúcich období, že vždycky dvom sa kráča lepšie. Je to tak aj v manželstve. A tak verím, že aj my, ako dva cirkevné zbory, ktoré sme tesne prepojení, zviazaní, budeme ešte viacej spolupracovať. Ešte viacej sa posilovať v tejto chvíli, keď sa možno svet sekularizuje, keď zrazu posolstvo Krista je pre mnohých ľudí ako keby stratené. Tak tu je ten čas, aby sme opätovne dali ruky spolu a spoločne kráčali. A tak sa teším na to obdobie, aj na ten čas, ktorý nás čaká, že budeme ďalej v živote spoločne kráčať ako jedna Kristova cirkev, napriek tomu, že sme možno v dvoch cirkevných zboroch. A vnímam ešte jeden taký veľký odkaz, ktorý vnímam práve v osobe brata seniora Šenšela, je ten odkaz, ktorý sa nám mnohým darí a mnohým nedarí naplniť, a to, že aj teraz vidíme v laviciach pokračovateľov jeho diela. Že Ivan Šenšel bol našim presbyterom. Že sú tu ďalší mladí, ktorý ten drobný hlások, ktorý sa tam ozýval, že stále je tá generácia. A to je to upozornenie na to, že naučme sa možno aj podľa týchto príkladov odozdať vieru pre naše ďalšie generácie. A preto vám, Porubčanie, veľmi pekne ďakujem, že tu dneska môžem stať ako zástupca cirkevného zboru v Liptovskom Hradku a teším sa na časy, ktoré s Božou pomocou nás čakajú, čo všetko vybudujeme, lebo tak ako v Liptovskom Hradku sa budovala postupne nový kostol zo zborového domu, fara, a dnes sú tam zborové miestnosti, sú tam škôlka, ktorá prináša novú energiu do nášho života. A to je všetko niečo, čo sa tu zasievalo v časoch, keď tu bol farárom práve senior Šenšel. A chcem týmto aj vyjadriť veľké poďakovanie celej rodine Šenšelovcov, ktorí nás takto životne sprevádzajú aj v Liptovskom Hradku. Máme vám za čo ďakovať a chceme s vami ďalej nažívať. Božie požehnanie prajem.
Požehnaný dobrý deň, milí hostia, vzácne kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry. Aj vy radi sa dávate pred kostolom a len tak sa naň dívate. Pozeráte sa na vežu, na strechu, na okna či múry a mysľou ste pritom v časoch dávnych, minulých, v časoch, kedy sa stával. Pýtate sa, ako sa stával a akí to boli ľudia, čo ho stávali. Dnes sme sa už čo to dozvedeli aj z príhovoru sestry dozorkyne, ako to bolo pred vyše 100 rokmi tu v Porúbke. A ja som presvedčený, že Božie diela dokážu vytvárať iba ľudia verní Bohu. Iba tí, čo Boha milujú. Veď neraz sa aj my všetci, ako tu sedíme, priznávame k mimoriadnej úcty ku kostolu, ako k Božiemu príbytku. A naša úcta sa často znásobuje poznajúc, že ide o práve toto svedectvo viery. My dnes hľadáme zázraky. Túžime po znameniach a tak ich často hľadáme vo všetkom možnom. A tie sú pritom aj tu. Pri nás. V nás. Tento chrám je jeden z mnohých Božích znamení. A závisí od nás, či ho takto chceme aj naozaj vidieť. Dnes si pripomíname 105. výročie posvetenia tohto kostola. A zároveň spomíname na významnú osobnosť viery, spomíname na služobníka slova, ktorý je s týmto miestom úzko spätý. Ak by sme chceli vymenovať to množstvo funkcií, ktoré zastával počas svojho života Ľudovít Šenšel, môj krátky pozdrav by sa zmenil na dlhší príhovor a preto ho nechám na teraz v šuflíku. Šenšel však nebol zberateľom funkcií a ani titulov. Do každej zo svojich činností sa zapojil s ochotou a vervou jemu vlastnou. A ja by som preto teraz rád spomenul tri, ktoré dnes nesú pečať jeho osobnosti. Prvou je stavba tohto kostola, tak ako ste povedali. Ľudovít Šenšel, keď prišiel do Porúbky, ten kostol tu nestál a nestála tu ani fara. Podľa záznamov historických kroník sa dozvedáme, že býval dokonca v podnájme a služby Božie sa odbavovali v starej škole. No a počas ťažkého obdobia prvej svetovej vojny, ako aj moji predrečníci povedali, sa mu s pomocou obetavých cirkevníkov podarilo vystavať aj kostol a aj faru. Dnes tu stojím aj v pozícii súčasného riaditeľa spoločnosti Tranoscius. A práve Ľudovít Šenšel, keď sa stal správcom spoločnosti, rýchlo pochopil, čo vtedajšia spoločnosť potrebuje. 987 titulov, ktoré Tranoscius vydal počas jeho pôsobenia, hovorí jasne, že sa mu táto snaha podarila a Tranoscius tak získal a mal dostatok prostriedkov, aby obohatil slovenskú kultúru a množstvo zaujímavých kníh náboženského i umeleckého zamerania. No a to tretie, a zdá najťažšie v jeho snažení, bola služba seniora. Šenšel však vedel sklbiť svojim taktom a rozumnosťou celé vtedajšie Liptovské bratstvo. Vedel ho natchnúť pre nové veci a pozorne sa staral aj o jednotlivých farárov. Tieto jeho snahy sa neobmedzovali len na seniorát, ale dokonca prerástli do celocirkevných tém. Liptovský seniorát sa pod jeho vedením napríklad vtedy jasne vyhranil proti nastupujúcemu národnému socializmu, a to pamätným spisom proti Hlinkovej garde. Osobnosť seniora Šenšela, ktorého 135. výročie si dnes spolu s jeho rodinou výročie narodenia, teda pripomíname, je v mnohom a v mnohom inšpirujúca, aj pre mňa osobne. Vedel sa postaviť
za pravdu a jasne deklarovať svoj postoj. A tak verím, že sa nám spoločne aj v Trnavci v krátkej budúcnosti podarí vydať jeho kázne a príhovory, ktoré dodnes zostali v rukopise a priblížiť tak jeho tvorbu nám aj oveľa širšiemu okruhu čitateľov širokej verejnosti. Milí bratia, milé sestry, ako sestra dozorkyňa pripomenula, generácia našich otcov a matiek, a to nie len tu na tomto mieste, ale všade, nám odovzdali vieru a lásku k Bohu a tiež lásku k Božiemu chrámu. Či chceme alebo nie, teraz táto úloha stojí pred nami. A ja prajem nám všetkým, aby sme tu vždy nachádzali to, čo obohatí vaše, moje, naše srdcia i nášho ducha. Prajem vám, aby ste tu nachádzali nielen bohatú históriu, ale aby ste tu nachádzali tú istú silnú vieru, ako vaši predchodcovia. A nech nám všetkým v tejto snahe pomáha Trojediný Boh. A nech je toto naše dnešné stretnutie v prvom rade oslavou Božej milosti. To nám všetkým zo srdca prajem dnes, zajtra, aj do časov budúcich. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a možnosť sa k vám prihovoriť. Dôstojný brat, generálny biskup, dôstojná sestra konseniorka, dôstojní páni farári, vážené slavnostné zhromaždenie. Zišli sme sa tu, v Liptovskej porúbke, pri príležitosti 105. výročia posviacky evanjelického kostola, ale aj preto, aby sme prejavili úctu a česť seniorovi Ľudovítovi Šenšelovi, ktorého 135. výročie narodenia sme si v týchto dňoch pripomenuli. Tak, ako všetko v živote má svoj príbeh, nie je tomu ináč ani pri našom kostole.
O tejto histórii sme už dnes počuli veľa, preto len v krátkosti. Ako už bolo povedané, stavba zborového kostola začala na mieste pôvodnej modlitevne položením základného kameňa 19. mája roku 1914 a kostol bol vysvetený 7. apríla 1918 prvú májovú nedeľu po Veľkej noci posvetil ho senior, liptovský senior Ján Šimkovic. Budova fary bola posvetená v ten istý deň ako už bolo povedané, 7. apríla roku 1929 posvetil zvony na tejto veži biskup Jur Janoška. Písal sa 5. január roku 1914, keď do Liptovskej porúbky prišiel Ľudovít Šenšel, prvý farár evanjelického cirkevného zboru v Liptovskej porúbke. V novoutvorenom cirkevnom zbore ho privítal učiteľ Privický a žiačka Želmíra Frniaková. Inštalácie nového kňaza sa 25. januára roku 1914 zúčastnil liptovský senior Ján Šimkovic, ale aj farári zo Smrečian, z Liptovského Jána, z Liptovského Petra a z Lipy Biliny. Hoci sa Ľudovít Štefan Šenšel narodil 13. apríla roku 1818 v Očovej, väčšinu svojho života, 42 rokov, prežil práve tu, v Liptovskej porúbke. V rokoch 1930 až 1952 pôsobil aj ako liptovský senior. Ľudovít Šenšel sa nevenoval len duchovnej, pastoračnej, publikačnej a jazykovednej činnosti. V našej obci sa venoval aj obecným a občianským záležitostiam. Hneď prvé dni prvej svetovej vojny museli učitelia narukovať do zbrane a vyučovanie prevzal pán farár. Keď potrebovali na Mikuláskom gymnáziu učiteľa slovenčiny, ponúknuté miesto prijal a v rokoch 1919 až 1930 tu pôsobil ako supulujúci učiteľ slovenčiny a latinčiny. Prísny, ale spravodlivý, tak o ňom hovorili jeho žiaci. Ako uvádza doktor Ivan Šenšel v publikácii Buď pevný, život a dielo seniora Šenšela, citujem. V obci bol aj výborníkom, kde v obecnom zastupiteľstve veľmi často prišli na pretras osobné veci cirkevníkov, ku ktorým výborník musel zajať stanovisko. Pravda, o pol hodinu po zasadnutí už patričná stránka vedela, čo kto na výbore za ňu proti nej povedal. Nie je radno farárovi do takýchto vecí zasahovať. Neúčasť v obecnom zastupiteľstve však neznamenala, že by sa nestaral o obecné veci. Toľko citátu. Aktívnu účasť mal napríklad pri vybudovaní siete na elektrické osvetlenie v obci, čo vybavil na Hrádockom riaditeľstve štátnych lesov. Bol urbárskym zapisovateľom. V obci nebolo podniku, podujatia, od ktorého by sa odtiahol. Založil úverové a potravinové družstvo. Ľudia za ním chodili na faru so svojimi problémami, vždy im pomohol, podal pomocnú ruku, dal právnu radu, napísal list po anglicky, či preložil niečo z nemčiny alebo maďarčiny. Jeho mimozborová činnosť bola rozsiahla. Okrem iného bol predsedom miestnej organizácie Matice slovenskej a Červeného kríža v Liptovskom Hrádku. V období fašizmu bol predsedom podzemného revolučného národného výboru pre Horný Liptov, kde spolupracoval s Ľudovítom Gerekom. Ľudovít Šenšel bol aktívny aj v politickej oblasti. Bol podpredsedom Slovenskej národnej strany, po roku 1945 bol funkcionárom Demokratickej strany, ktorú zastupoval ako poslanec dočasného národného zhromaždenia Československej republiky v Prahe a v rokoch 1946 až 1948 v Slovenskej národnej rade. Vážené slávnostné zhromaždenie, stojíme tu v Porúbčanskom kostole a tešíme sa z vydarenej práce našich prarodičov. V
prvom rade v duchu poďakujme našim predkom, že vo viere postavili tento kostol, dominantu našej obce. Naša úcta a uznanie patrí seniorovi Ľudovitovi Šenšelovi, ktorý spolu so svojím novovytvoreným cirkevným zborom položil základný kameň tohto evanjelického chrámu. Bol to človek s veľkým srdcom, ktorý ovplyvnil život a dianie nielen v našej obci. Človek, ktorý mal rád ľudí a ľudia mali radi jeho. Preto mu patrí naša úcta a uznanie. Ďakujem vám za pozornosť. Vážené kresťanské zhromaždenie, milí prítomní, ja vás chcem pozdraviť mene porubčanského urbáru, ako ste počuli, že Ľudovít Šenšel tam dlhé roky pôsobil. V minulosti na dedinách richtár, farár a učiteľ predstavovali váženejšie osoby. Jednou takouto osobnosťou v Porúbke bol aj Ľudovít Šenšel, farár a učiteľ. Okrem svojich farárskych povinností sa venoval aj mimocirkevnému verejnému účinkovaniu. Z jeho životopisu som sa dočítal, že z mimocirkevných aktivít sa najviac venoval urbáru. Bol jeho dlhoročným zapisovateľom, aj keď zapisovateľstvo v urbároch bolo dominiom obecných notárov. Stalo sa tak potom, ako predchádzajúci notár vohnal úrad do vojnovej pôžičky. Urbár nemal peniaze. Urbárnici nezostali bezradní, za zapisovateľa si zvolili Ľudovíta Šenšela, farára, ktorému verili, že urbár povedie správnou cestou. Spočiatku mu to dalo hodne zabrať, kým sa v urbárskych veciach zapracoval. Neskôr sa tak vžil do urbárskych záležitostí, že všetky vážnejšie veci išli cez jeho ruky. Ľudovít Šenšel sa snažil zaviesť do urbárskeho gazdovania určitý poriadok. Za jeho predchodcov sa toho pomerne veľa vypilo tzv. Kelčíky. Bolo podivuhodné, ako sa vysokí úradníci už v tej dobe domáhali urbárskeho pohostenia. Tento neduch sa mu podarilo znížiť na minimum. Nebal sa žiadnej práce. Je zaujímavé, že v urbáre pôsobil aj ako murársky majster. Skúsenosti už mal so stavbami, pretože ako nastúpil do Porúbky, hneď bolo potrebné stavať kostol aj faru. Ako sa urbárnici sceľovali a začali hospodáriť so ziskom, bolo potrebné nadobudnúť aj potrebné nehnuteľnosti, ako napríklad stavba pastierne. Na urbárske maštale sám vypracoval projekt aj celý rozpočet. A v rozpočte so skutočnosťou sa pomýlil o 500 korún. Farár, urbársky zapisovateľ Ľudovít Šenšel sa snažil pomôcť urbáru aj po odbornej stránke. Jeho najvýznamnejšou prácou bola nová taxácia urbárskeho majetku. Na základe nej mohla sa vykonávať riadna drevoúžitba. Výhody sa čoskoro dostavili. Urbár prišiel k riadnemu dôchodku sory. Vyplatili sa všetky dlhy a urbárnici začali dostávať do domu slušný peniaz. Farár, urbársky zapisovateľ Ľudovít Šenšel sa tešil každej veci, ktorú sa mu podarilo vybaviť. Najzaujímavejšou bola asi kúpa Sentivániovskej hate pod Ďumbierom v Liptovskom Jáne. A medzi najťažšie urbárske povinnosti patrilo udržanie poriadku na schôdzach, hlavne na valných zhromaždeniach. Neraz musel byť pán farár aj richtárom, aj dobrým diplomatom.
Počas jeho pôsobenia v Urbáre boli niektorí predsedovia, ktorí bez jeho účasti radšej nepredsedali a zhromaždenie radšej preložili na iný termín. Za svoju prácu v Urbáre spočiatku dostával len minimálnu odmenu 300 korún. Neskôr sa situácia zlepšovala, odmeny sa zvyšovali. Za túto jeho prácu, ktorú vykonával v prospech Urbáru, vedeli byť urbárnici aj vďační a často dostával od nich 2 až 3 fúry dreva. V pozdejšie roky jeho účinkovania sa chcel zrieknúť funkcie v Urbáre. Nepodarilo sa mu to, vždy ho upýtali. A ako sám hovoril, aj ľúto by mi bolo bývalo nechať túto prácu. Prirástla mi k srdcu. Počnúť s rokom 1949 bola urbárska pôda, čiže lesný majetok, odoberaná do správy štátnych lesov. Od roku 1989 sa začalo hovoriť o vracaní urbárskeho majetku vlastníkom. Bolo potrebné nájsť určité doklady, ktoré preukazovali urbárske vlastníctvo. Po upozornení vtedajšieho pána farára Macku boli na Porubčanskej fare nájdené cenné doklady v starej skrini nad Povale. Bol to výkaz členov urbárskeho spoločenstva z roku 1940. Tieto materiály boli ešte z čias pôsobenia Ľudovíta Šenšela v Urbáre, kde pôsobil ako urbársky zapisovateľ v rokoch 1917 až 1942, čiže 25 rokov. Ľudovít Šenšel, farár neskôr senior, bol vzácny človek. Vedel popri svojej kňazskej službe Bohu nájsť si čas aj na aktívnu pomoc mimo kňazskej služby. Tento môj príhovor ukončím slovami. Slúžil Bohu na slávu, ľuďom na pomoc. Čest jeho pamiatke. Celoživotným farským miestom Ľudovíta Šenšela bola Liptovská Porúbka, kde nastúpil k cirkevnému zboru v januári 1914. Liptovská Porúbka patrila medzi prvé obce, kde bol založený ilegálny revolučný národný výbor s predsedom, seniorom Ľudovítom Šenšelom, ktorého úlohou bola koordinácia jednotného postupu na príprave ozbrojeného vystúpenia proti fašizmu. Vytvorenie okresného revolučného národného výboru pre Horný Liptov. Vytváral zásoby potravín, liekov pre povstanie, takisto vytváral skládky potravín a liekov pre povstanie. Skládky boli napríklad v Tatranke, semenolesnom závode v Liptovskom Hrádku, ale aj v Podkorovi dome Evangelickej cirkvi v Liptovskej Porúbke. Hoci v škole bývali ešte aj nemeckí vojaci. Informoval občanov, čo sa deje, čo je potrebné pre odpor voči režimu a prípravu povstania. Stal sa spoluorganizátorom občianskeho protifašistického odboja, hnutia odporu medzi najširšími vrstvami ľudí. Pomocou duchovných pracovníkov na schôdzkach na Liptovskej fare prekazil splynutie Slovenskej národnej strany so stranou Hlinkovou, lebo podľa neho slovenskí evanjelici nemajú čo robiť v Hlinkovej strane ani v Hlinkovej garde. Otvorenie sa staval voči prenasledovaniu Židov, čím dával verejný nesúhlas v cirkevných listoch, kde viac alebo menej skrytým spôsobom útočil na klerofašistický štát. Protifašistický odboj
sa zjednocoval, aktivizoval, smeroval k spoločnému cieľu, príprave ozbrojeného protifašistického povstania, kde evangelický smer šiel s ideou víťazstva kresťanstva a slovanstva, demokracie a humanity. To je vyhnať nemeckých okupantov, zbaviť sa domácich prisluhovačov fašizmu, bojovať za oslobodenie a obnovenie Československej republiky. Po obsadení Horného Liptova Nemcami obyvatelia Liptovskej Porúbky podporovali partizánske hnutie, zásobovali ich potravinami a úzko spolupracovali s partizánskym oddielom za slobodu Slovenska. Na ilegálnych pracovníkov bol vydaný zatykač a keď Nemci prišli do Liptovskej Porúbky, začali hľadať Ľudovita Šenšila, lebo on bol ten hlavný partizán. Odišiel z Liptova. Dohovoru nevládal, tak odišiel do Vídňa pri Žarnovici, kde sa skrýval u Jozefa Kapsiara. Pán senior Ľudovít Šenšel do každej svojej činnosti vchádzal s presvedčením, že je to správne. Nebál sa, aj keď vedel, že riskuje svoj život. Bol výnimočný človek. Patrí medzi tých ľudí, ktorí by nemali vypadnúť z pamäti generácie. Ani z Liptovskej Porúbky. V roku 1945 bol ocenený Československým vojnovým krížom za zásluhy prvého stupňa. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Liptovskej Porúbke sa snaží, aby história povstania v obci sa hĺbšie spoznávala a nedeformovala. Aby sme už nemuseli prežívať dobu, keď spory medzi ľuďmi bude riešiť vojna, alebo keď zlo bude spôsobovať ďalšie zlo, dokonca i v míre. Ďakujem pekne. Vážené sestry, milí bratia, veľmi pekne ďakujem za možnosť prehovoriť v mene rodiny k vám, ktorí ste prišli dnes na tieto služby Božie. Napísal som si to pre istotu, ale už tri veci ďalšie, ktoré nemám napísané. Prvá, tá nádherná báseň v pôsobivom podaní sestry Lucie bola báseň ku pamiatke posviatky kostola od Martina Rázusa. Druhá, bez mobilu ani na krok. Niekoľko SMS-iek som včera dostal od členov Speváckeho zboru slovenských učiteľov. S nadšením spomínali na vystúpenie v Porúbke a všetko to zhrnul pán predseda Ladislav Sabolčák. Ďakujeme za dnešné popoludnie, po obede. Bolo to skutočne pekné podujatie, príjemná atmosféra, vnímavé publikum a veľmi dobre sa nám spievalo. Som rád, že nám to spoločne vyšlo. Takže naozaj aj ja ďakujem za včerajšiu atmosféru. A ešte tretie, tak nám je asi trošku zima, tak mi napadlo. Poriadna zima bola, Šenšel už bol výrazne starší, už keď som ja bol na svete. Nekúrilo sa pochopiteľne. A jeho manželka, pani Šenšelová, mu zohrievala tehlu, zabalila a dala na kancel, na kazateľňu. No, ale predkázňová pieseň, krédo, nie ako dnes, že Ansvaj, ale to malo teda poriadnych pár veršov a Šenšel tam dole sa striasal od zimy, tak vyšiel na kazateľňu a po skončení každého verša začal reč. A tam sedela jedna veľmi aktívna cirkevnička, ktorá nás mnohých doviedla na svet tu v Porúbke. Keď pán kantor Neubauer stíšil, ona pustila ďalší verš a takto sa pekne celé krédo odspievalo a pána seniora ohrievala tehla od manželky.
Vážený brat, generálny biskup, vážená sestra konseniorka, dôstojní páni farári, pán primátor, tréger, zástupca, alebo teda primátor mesta Liptovský Hrádok, ktorý výrazne pomohol pri tejto našej akcie, vážený pán predseda Agrie Liptovský Ondrej, pán Paciga, takisto za pomoc pri organizovaní pani starostka obce Liptovská Porúbka Jana Gazdičová, vážení spolužiaci, spolužiačky, rodáčky, rodáci, vítam aj našich členov spolku Martina Rázusa, ktorí začali vlastne s touto akciou, a takisto pracovníkov Múzea Janka Krála, ktorí naozaj veľmi aktívne pracujú. Viac života, viac pohyblivosti. Takéto heslo vymyslel Šenšel v roku 1921 pre veľkú misijnú slávnosť v Porúbke v roku 1921 a zdôvodňoval to. Treba nám nového sviežeho ducha luteránskeho povedomia sa musí vliať do mnohoraz skostnateného cirkevného života. Stále živé je potrebné heslo pre nás všetkých. Viac života, viac pohyblivosti. Keď zastupujem našu rodinu, dovolte niekoľko slov o nej. Ľudovít Šenšel sa oženil s Darinou Eugéniou, rodenou Trnovskou, narodená 1896, zo svätého Mikuláša. Tam ich zosobášil 29. júla 1920 biskup Jur Janoška. Ich dcéra Darina Ľudmila, narodená 10. mája 1921, sa vydala za porubčianského kaplána Jozefa Juráša, narodeného na 1. mája. Sobášil ich Ľudovít Šenšel v Liptovskej Porúbke v tomto chráme 28. októbra 1942 a mal s tým problém. Prečo akurát 28. októbra? Vy viete, čo to bolo vtedy. Syn Ivan Šenšel, narodený 27. apríla 1923, pripomenieme si storočnicu. Ja som zabudol moju mamu vydať a už som vydal. Sa oženil s Vierou Šlavkovou 5. februára, rok nie je dôležitý, však teta Vierka. Sobášil ich Ľudovít Šenšel v Liptovskej Porúbke 29. júna 1951. V Porúbke krstil aj svojich vnukov Jurášovcov Ivicu Darinu, Jána Jozefa a Danicu Máriu Annu a Šenšelovcov Jána Ľudevíta, Ivana Štefana Jozefa a Pavla Dušana. Všetko sú to mená z rodiny. Deti aj vnúci oslovovali rodičov, respektíve starých rodičov, po očovsky ňaňo a ňaňa. To ňaňo z nejakých dôvodov sa zmenilo potom na ňaňoš, tak mali sme ňaňoša a ňaňu. Veľmi rád si spomínam na 9-ročný pobyt v Porúbke, v krásnej fare, zvony na kostolnej veži, počuli ste, to je nádherný zvuk, najkrajšie na Slovensku, Brezno až na druhom mieste. A mal som obrovské šťastie rozhojdávať tie zvony. Bol tu vtedy kurátor, kostolník Dušan Beňo. Hej, ten nás vždy zobral hore na vežu a začali sme ťahať chvíľu, pravdaže, potom to už dorazil on. Nádherný, mohutný spev cirkevníkov v plnom tomto kostole za nádherných zvukov organa pod prstami kantora Neubauera. Spomínam na veselú záhradu plnú vtákov aj na nášho Hektora, psa takého veľkého, na výborných kamarátov, spolužiakov, aj tu sú viacerí. Paľo Lenárd je dokonca dnes funkcionár cirkevného zboru, ale pochopiteľne najviac spomíname na starých rodičov, ňaňoša a ňaňu, keď aj za krutej zimy zakúrili v kachlovej peci,
otvorili dvierka a tam sme sedeli a čítali si v králičtine Žalm 27. Ďakujeme pekne za zaspievanie krásne. To boli jednoducho nenahraditeľné časy. Všetko sa raz skončí. Vybral som si spomienky Karola Škrabáka, bývalého kaplána od 34 do 36 seniora Šenšela. Bol to taký typický Nemec. Aj sa bál ísť k Šenšelovi, to už boli tie druhá polovica 30. rokov a on povedal, radšej Nemec ako nikto. Považoval ho za veľaváženého šéfa, citujem, ako človek bol milý a láskavý, ako kresťan pevnou vierou, ako pracovník veľký príklad. A jeho rodina, ťažko nájsť slova, aby som o nich hovoril. Milostivá pani bola mi príklad ako manželka, farárka, matka, veľmi som ju uctil. A deti, Darinka už bola veľká dievka, milá a pekná, vedela, čo chce, bola milosrdná. A Ivan, chlapec ako chlapec má byť. Ešte raz vám ďakujem teda v mene našej rodiny za túto spomienkovú slávnosť, aj za možnosť vystúpiť a volám s odkazom Ľudovíta Štefana Šenšela pre porúbku, pre našu cirkev aj pre nás všetkých. Viac života, viac pohyblivosti. Ďakujem. Posvetenia tohto chrámu. Ďakujeme ti za všetko požehnanie, ktoré si našim predkom i nám dal na tomto mieste, kde teba oslavujeme a vzývame. Zachovaj nám tento príbytok slova a sviatosti, aby v ňom rástlo spoločenstvo veriacich,
vyznávajúcich teba, Boha v Trojici jediného. A keď raz v tvojom mene odídeme z časnosti na večnosť, daj nám miesto v nebeskej svätyni, kam nás predišiel veľkňaz našich duší, tvoj syn a náš Pán, spasiteľ sveta, požehnaný na veky veku. Jasni svoju tvár nad vami a buď vám milý.